Tak, toto video je určené všetkým zúfalcom, ktorých žlč v ich krvnom obehu pení natoľko, že sú není schopní žiadnych racionálnych reakcií. Zmrt! Výkali! Sú schopní len urážať, Nosatá žumpa, ohovárať. škaredá sviňa, krčmery. Všetci viete, stačí, keď sa pozriete do zrkadla a budete vedieť, koho sa to týka. Nosatá žumpa skončí žaravým kutáčom cez riť. Neopovažujte sa ma spájať s neonacizmom a vôbec tento termínus v mojej súvislosti akýmkoľvek spôsobom spomínať. Druhá vec. Naštudujte si, čo znamená nacizmus, čo znamená fašizmus, čo znamená neonacizmus a potom strieľajte do luftu tieto vaše drísty, vy idioti. Ty hovno, ty hnoj!